Zdravím priatelia, vítajte pri sledovaní OTK podcastu, 6. diel, ktorý výnimočne zase raz nebude venovaný TGT kartám. Ja som Inquisitor Kane a tak neslušne tu môj úvodný špíl prerušuje aj môj spolu Hearthstoneík, pán Fifinas. Čau. Ktorý mimochodom ani netuší, že existuje a ako vyzerá pes. Čau, čo je nepochopiteľné. Netuší, ale už to tuší. No, ďakujeme Wikipedia.cz. No dobre, takže čo sa týka dnešného dielu, priatelia, budeme sa venovať v podstate chybám, ktoré sme si všimli, že robia začiatoční hráči, také dosť časté. Dôvod, prečo sme si to všimli, k tomu sa ešte dostaneme. No a tým pádom, Fifinas, čo keby si začal ty a povedal nám, že aký si mal týždeň v Hearthstone, čo sa ti podarilo? No a z začátku si mě spíš nepodařilo, otevíral jsem zase peky, řekl jsem si, že ten Nax počká až do nové sezóny a tak jsem otevřel pár peků, pořád 40 dustů, nakonec myslím, že teďka, to bylo čtvrtek, možná pátek, mě padl Bane of Doom z peku, takže jako docela spokojenost, taková dobrá karta docela. Tá je, to mám aj ja. A jako bohužel nemám druhý BlackRock, abych si udělal nějaký zoo momentálně, ale dokážu si to i bez toho, ale ještě nějak dám chuť na to zoo. No a jako dropnul jsem to na 6 na rank 7, takže jako to byla dobrá práce ode mě. Potom se zase vyšplhal zpátky, potom se dropnul, potom zase vyšplhal, měl jsem i 5 hvězd jednou. No a potom mě povedlo z těch 100 ranku 6 a 5 hvězd dropnout na rank 7 a 3 hvězdy. Prostě v jednom kuse prakticky. A potom jsem se naštval, upravil si deck na mýho midrange huntera, dal jsem tam Kezan Mystic, což když se mi to povedlo vyhodit prostě po křivce proti mageovi nebo proti hunterovi nebo proti paladinovi, tak prakticky jsem tu hru vyhrál a měl jsem takový štěstí, měl jsem slušný oponenty, dobrou ruku a měl jsem nějakých 6 her win streak a dal jsem rank 5 konečně. Takže tady svítí takový krásný zlatý políčko a tam napsaný 2% nejlepších hráčů. Ja ti gratulujem, ale mňa osobne to až tak veľmi neteší, lebo teraz zase sa budem musieť srať s tým overlayom a prehodiť ti tvoju epic kartu na... Čo to je? Rare kartu na epic? Takže vôbec si ma nepotešil. Ale tak gratulujem. Je to, v podstate si sa konečne dostal tam, kam sa dostane každý normálny hráč bez problémov. Jasne. Lebo všetci tvrdia, že ako dostať sa na rank 5 je easy peasy, že to zoberie, že tam sa dostane s hocičím, okrem šamana. No ako tak aj se šamanem to jde, ale to tvrdí úplně všichni ti legendary hráči a hlavně, že prostě no to tvrdia všetci, 2% hráčů, že jo? To tvrdia všetci, čo sú od 5 vyššie. No, čo sa tam tak no hovoria. To je tak těžký sám dostat, já jsem odehrál tak maximálně 100 her tuhle sezónu, nic ne. Však na legendu potrebuješ tuším okolo 550 alebo nejak tak her tuším. No a jako tolik hráčů se není, vem si, když je to jenom 2% hráčů EU, je v ranku 5 nebo výš, tak jako to není tak moc, když tam dostane úplně každý, kdo chce. To je pravda. Inak nič? Žiadna nejaká dobrá karta ti nepadla alebo niečo ešte? Myslím si, že ne. Jako musel jsem dělat questy v Brawl, protože neměl jsem chuť ani Vara, ani Paladina hrát v Constructedu. To je pravda. No a čo sa môjho týždňa týka, ďakujem za opýtanie. Nemáš zač. Ja som tiež nebol schopný uhrať questy ani v rankede a ani v casuale a ani v tavern brawle. Tak som sa nasral a pokonsidoval som ranked na rank 20. A šikanoval si tam nuby na ranku 20. Vieš čo? Ku podivu nie tak, ako by som chcel, pretože no v podstate, za prvé, ja som bol slušný, čiže jednu hru som vyhral, druhú som konsidol, čiže niekoho som nasral, ale niekoho som naopak potešil. A čo je zaujímavé, že vieš koľko takých istých čurákov ako ja bolo na ranku 20, to by si neveril. Normálne každá tretia hra bola proti, ja neviem, Golden Herovi, alebo proti niekomu, kto mal karty, kto mal dobré deky, kto vedel hrať, že ako to bolo normálne ako ranked. Tak to jsou ti, co třeba chtějí jakože grindit goldy, že prostě no, 100% win rate, což znamená, že prostě, no ne 100%, že prostě 50% přesně, ale 100% nikdy hrajou a tím pádem prostě
co 3 hry, no, co 6 her svým způsobem, tak prostě vyhrajou. A trvá im to jenom to, co by im trvali 3 hry. No jasné, však vo jednu vyhráš, jednu konsídneš a väčšinou tam hráš tak agrodek, že do 5. 6. kola si vyhral. Takže hej no. Takže nie je to až taká sranda, ale zase na druhej strane čo, spravil som si questy, som spokojný, mám 620 goldov. No keby ma neodrbali questy s tým, že som mal jedno watch and learn a teraz som mal smolu na reroll, tak tam mám zase ten only the mighty, čo musíš dať 5 či 20 oných minionov za hra, čo stoja 5 viac. Myslím si nemůže stěžovat, že Watch and Learn je asi nejlepší quest, když chceš karty. No hej, ale ja chcem teraz goldy, lebo už v podstate no, vlastne, mám na tak... ten 4. či 5. BlackRock. Ale zajtra ho už dám, už nech mi padne hociaký quest, rerollnem tento a v podstate už tých 100 goldov určite nazbieram, alebo 80. Takže zajtra už konečne dokončím tie posrané adventúry a už budem aj ja kupovať peky. Čo ma mimochodom nejak neteší, lebo aj keď tento týždeň nebol zlý pek z Tavern Brawlu, dostal som epickú kartu na Huntera Call Beast, alebo nejaká taká sračka. Bestial Vrat, myslím. Jasné, Bestial Vrat, to je ono, že daj plus 2 atak Beastovi a immune na toto kolo, takže to bolo zadarmo 100 dustu. A padol mi druhý Mogushan Warden, čo je úplne super, ten 1.7 za 4 tuším, alebo nejak tak. 1.7 za 4 tam, to jo. Tak, lebo ja už som ho disol asi 7 krát, vždy keď som potreboval dust a už teraz som si povedal, že už len aby som nemal ten pocit, že čo pek to posraných 40 dustu, tak som si rozšíril kolekciu. Ale inak múka. Si ho dej do nejakého Inner Fire Priesta. No, to by som mohol. A tak na to mám to spell či Shield Bearera, tak. Shield Bearer je horší, no. Jako 7 HP ku 4 HP. To je pravda, ale za jednu manu. A vieš čo ešte je horšie? Že nemáme novinky tento týždeň. Máme ale meta snapshot. Máme meta snapshot, ale kým sa k nemu dostaneme, ja som si tu ešte pripravil, totižto majstrovstvá sveta v Hearthstone sa dejú, pretože je BlizzCon, ktorý ešte nám zatiaľ nič neoznámil veľké, že čo sa deje vo svete Hearthstoneu, ale tým pádom... A co sa bude dít, že? Medivh Kane? Medivh Kane to už predpovedal pred 405 rokmi, že príde nová adventúra a co-op mod. No, ale čo tu máme? Hearthstone, majstrovstvá sveta. No, ja viem, že ty si videl nejaké tie majstrovstvá sveta, alebo som ti na to posielal odkaz, keď to išlo. Co som si chvíľku včera. To bolo smutné, ako fakt... Také RNG. Aspoň vyhrál ten Ostkaka, no jako prostě ti Korejci to, co neumí, tak kompenzujú tím, že mají RNG, že jo. No, len čo je vtipné, že ja som absolútne nepochopil tieto group stage, pretože hrajú tam vždy 4 ľudia s tým, že môžeš vyhrať aj prehrať, aj tak sa dostaneš do nejakého braketu, no ja neviem ako to funguje, ale čo viem je, že momentálne už máme v podstate známych 4 finalistov prvých. A týmy sú... No, já to chápu, no když prohraješ, když do loser bracketu takzvanýho. No. A potom, když prohraješ v tom loser bracketu, tak už úplně vypadáš. Když vyhraješ v loser bracketu, tak ještě postupuješ a máš šanci ještě na postup. Takže svým způsobem z každé skupiny postupují 2. Jeden prostě vyhraješ v tom winner, jakoby. Takže začnu tím, že máš začáteční meče, jsou 2 ty meče, jsou 4 ve skupině, že jo? No. A jeden vyhraje, ten co vyhraje, tak hraje s tím, co vyhrál v tom druhém meči. Mm-hmm. A jakoby ten, kdo z nich prohraje v tom svým čtvrtfinále. Ten hrá s tím druhým, co prohrál, tak ten hrá s tím, co vyhrál v tom prohraný svým způsobem. Je tady na to schéma, jako dá se dobře pochopit. Funguje to prostě na způsob winners a losers bracketu. A ten, kdo vyhraje winner bracket a ten, kdo vyhraje loser bracket, tak postupuje. Mhm. No, OK. Je to divné. Každopádne, do štvrťfinále už poznáme prvých 4 tých postupujúcich. To sú tí, co vyhráli 2krát jakoby ty meče svoje. Jasné. Čiže tam máme Thijs, Zoro, Ostkaka a Daimeng. Čiže v podstate Daimeng je tuším Číňan, Zoro je neviem čo, ale viem, že je tiež nejaký z Ázie. Thijs by mal byť tuším z oných Nederlanden, to furt zabudnem čo to je. Nizozemsko. No presne. To je čo po našom? Holandsko?
Holandsko, Nizozemsko, Nizozemí, něco takového, nevím, jak to máte. Asi tak. Ve slovenčine. Ale Ostkaka to viem, že je Švéd. Takže... A tuším, že ďalší 4 sa rozhodnú dnes o nich, nie? Myslím si, že jo, dneska ten loser bracket, jakoby, kdo postoupí. Čakaj, sobota, áno. Group Play Decider matches. No a já ještě řeknu, kdo úplně vypadl, takže No Tomorrow už úplně vypadl. Rope Coach postoupil. Nias vypadl. Kdo vypadl dál? Love CX, to je ten, co má úplně šílený RNG, myslím. Potom Neiria. Najaria. Alebo ako ja volám Dajaria. No a tím pádem dneska hrajou ten loser bracket o postup, tak Kno a Jeb, Krennic a Life Coach, Hotform a Neilio a potom Pink Ho a Purple. Pink Ho. Toho nemám rád, lebo ten je veľmi, veľmi sebavedomý. A má RNG. No. Špína. Ale tak uvidíme. Myslím si, že už budúci týždeň budeme riešiť asi aj víťazov. Že čo a ako. No a tým pádom by sme sa mohli presunúť... Bože, ja už ani rozprávať neviem. Vieš čo? Ja si tu otvorím nápoj, aby som bol schopný rozprávať a zatiaľ by si nám mohol povedať, čo nového sa hrá v mete. Čo ty na to? No, takže když se podíváme na meta snapshot na Tempostormu, tak se může podívat na tier 1 a najednou tam není jeden deck. Můžete hádat který? Který ne? Mech Shaman? No, ten tam vždycky byl, že jo. No, myslím si, jestli někteří už všimli, že zmizel Patron Warrior. Ovšem, a i na ledru může potkávat... Co to tam sakra děláš? Ja nič, to samé. No, takže i na ledru, na tom vyšším ranku, můžeme potkat i už nějaké hráči se snaží obměnit toho Patron Warriora tak, aby fungoval. Byl vidět i na tom BlizzConu, myslím, že Ostkaka ho hrál, midrange Patron Warriora. A myslím, že co jsem se díval, tak po druhým nebo třetím dní měl Patron Warrior na tom turnaji 2-0, jakože výhry prohry. No ale co jsem proti tomu hrál, tak jsem to po každý vyhrál. Tak ono, treba to aj, vždy to bol deck, ktorý treba vedieť hrať a teraz už duplom, pretože už to nie je také, že Warzone Commander GG. No a jinak se tier 1 vůbec nezměnil. Tier 2, myslím, že se posunul... No počkaj, ale teda čo je v tom tier 1? Je tam pořád Secret Paladin, že jo? Agro Druid a Midrange Druid. To je, už myslím, že tak 3 meta snapshoty stejný. V tieru 2 máme Freeze Mage, ten si myslím, že dostal výš. Hej, určitě, on nebyl 4. Určitě ne, no. Potom tady je Midrange Paladin, ten plně byl na tom 5. místě. A Tempo Mage podle mě byl ještě o kousek níž předtím. A Face Hunter taky. Hej, Tempo a Mech boli tuším 7-8 minulý týždeň. Takže Tempo šel výš, Mech asi zůstal. Mech išiel o jeden dole, Face Hunter išiel hore, ten bol niekde na spodku predtým. Patron Warrior se objevil, myslím, že na kolikátým to je místě? 10. No. 10. místo. A no je to taková spíš už midrange věc, hrajou se tam Shredři, Boom, Low Tap. Prostě tak nějak. A myslím, že i Demon Handlock šel o hodně níž, že tím byl výš. Jednu dobu byl i rank 1. No bol, ale mne sa dá, že minulé týždeň už bol tiež na spodnom rebríčku. Ale čo je zaujímavé, že Patron Warrior aj po nerfe ešte stále je tu hodnotený lepšie ako Control Warrior, síce len o jednu pozíciu. Tak ta jedna pozice nic neznamená, to už je takový jako... Asi hej. Ale čo je vtipné, že Šaman, ktorý sa na chvíľu dostal, tuším, do tier 3, už je zase komplet, všetky jeho deky sú... Myslím, že už minule byli. Nie, minule práve som sa divil, že jeden... No, Bloodlust Shaman, hej, ten bol tuším tier 3 alebo čo, a už aj ten išiel do prdele. Ach jo, no chudák Šaman, no, musí mu něco přidat s dalším rozšířením, což dle Medivky nabude Ice Crown Citadel. No, len čo je vtipné je, že veľa ľudí hovorilo, že z TGT sa Šamanovi dostalo strašne veľa lásky a že už bude úplne úžasný. A... No ako dostalo, no akorát prostě asi to nebylo asi tolik oproti jiným crossám, že asi se pořád není na tom tak dobře. Tak nie je to Mysterious Challenger, to je pravda. No a na tom rozhodně líp, než byl předtím, že jo?
Protože předtím podle ani ten šaman nebyl v tom Meta Snapshotu. Bude tam akorát mech šaman a to je všechno. OK. Dobre, no máš bohužiaľ... Máš sa říct tomuhle? Ja ani nie. V podstate, keď nemáme lepší Meta Snapshot, tak musíme s ním súhlasiť. Hej, tu karma není, jo? Som sa nedíval. Nie, pozeral som, ale nebola. Tie budú asi budúci týždeň. Uvidíme. Alebo to zase vydajú, kto vie kedy. No, uvidíme. Každopádne, čo tu máme je jeden veľký fail blizzardiácky z minulého týždňa. A tým je pokazený Tavern Brawl, nefunkčný. Jo, ve středu se zapnul Tavern Brawl, po té 5. hodině říkal jsem si, no a s čím to Blizzard přijde, podívám se. Byl tam nějaký treasure, jakože nějaký treasure brawl a vypadalo to docela zajímavě, akorát jsem zkusil dát into queue a čekám minuta, 2, 3 a ono nic, tak jsem se na to vykašlal a po nějaké chvilce už se nešlo ani zapnout. Hearthstone byl úplně dole, nejel ani ranked myslím, nejel ani arena, prostě úplně matchmaking v háji a potom, já nevím, tak po 2 hodinách tam nenahodil, už ten brawl nenahodili a nahodil tam starý brawl, samozřejmě jak normálně byl a byl to tentokrát Spiders Everywhere, což jestli si pamatujete, tak to bylo, myslím, že hnedka druhý brawl a je to, že v decku prostě máte, myslím, nějakých 7 spelů a k tomu 23 web spinnerů. 7 spelov z danej klasy, ktorú si vyberieš a zvyšok web spinnery. No, čo k tomu dodať, ja si myslím stále, že to je len kvôli tomu sa celé toto stalo, lebo akurát vtedy sa hrali tie štvrťfinále, či čo to bolo, nie štvrťfinále, tie skupiny majstrovstvá sveta v Hearthstone, pretože v podstate nedal sa hrať ranked, nedal sa hrať casual, nedal sa hrať Tavern Brawl, tak čo iné budeš robiť v piatok večer, či čo to bolo, alebo štvrtok, no však vravím streda. Tak čo iné budeš robiť? Budeš pozerať posrané group stage v Hearthstone, no. Takže to je v podstate jediný dôvod, prečo som ja videl nejaké tie group stage a smola, ale tak verím tomu, že budúci týždeň to už opravia a už nám nahodia tento deck. No, web spinnery, ja som vyhral jednu jedinú hru, teda aj som vyhral, zobral som si Warriora, lebo chýbalo mi asi jedna hra na level 20, aby som mal druhú Golden Heroic Strike kartu. Takže tam som si to vybral a potom som sa to už ani nedotkol, lebo ma to nejak... nemám rád ten deck, je strašne o náhode a o tom, kto má coinu. No, já mám ještě názor na to, proč to jakoby nejelo nic. Je možná jako pochybu, že by to byl takovej tah, že chtějí, aby všichni sledovali mistrovství. Ale myslím, že to bylo proto, že ten brawl byl docela jakože komplikovaný, že prostě se dostali na výběr 3 karty náhodný a vybrali si jednu a tím pádem tam musel být asi nějaký složitější kód a sami se prostě podělali a zhodilo to úplně celý matchmaking. Lebo vůbec nemají nějaký test server, kde to mohli vyskúšať. Ne, nemají právě jako vůbec. Tomu neverím a já stále si myslím, že to bylo kvůli mistrovstvám světa. No dobře. Jak říkal Kane, je to hrozně o RNG, je to o tom prostě, jestli si věříte, že vám padne 3 drop a necháte si coin na to, aby se ho vycoinovali ve druhém kole. Je to o tom prostě, jestli vám napadají dobrý karty. Já jsem jednu hru úplně prohrál, akorát mě prostě během té hry napadaly z spinnerů 3 King Crushové, takže prostě a rip. No a jako to byla moje první hra a potom měl jsem quest na vyhrátí 5 Warher, no Paladin, jak jsem říkal, a to jsem měl fakt nádu hrát v rankedu ani v casualu, tak jsem si na to prostě vzal, tak jsem to šel hrát do brawlu a dal jsem na těch 6 vítězství, no a jako, že by to byla úplně zábava, to ne. Absolutně, ještě ty portály jsou trošku lepší. A hlavně portály, já jsem chtěl hrát s kamarádama, byla to zábava, akorát takhle prostě ti spinači, to na tom není zabavného, mně přijde. No, to je ten problém, že ono Tavern Brawl je skvelý režim, keď si to zahráš s kamarátom, ale zase na čo? Keď môžeš hrať niečo normálne. Ale zase mne sa ten Warrior tam oplatil, pretože samozrejme každý si hneď pomyslí web spinner, beast, synergia, ideme hrať Huntera. Jo. Takže hral Hunter proti mne a chudák celá jeho hero power bola zbytočná celú hru.
No, Vario dobré díky Cleave, Revenge, Whirlwind Doom a tady těmhle věcem. No, Cleave mi prišiel hneď na ruku, 2, takže to čokoľvek. Vždy keď si dal nejakých web spinnerov alebo niečo na plochu, to som vždy vyčistil, čiže ja som mal plnú plochu a nemal šancu chlapec. Tak. No dobre, no myslím si, že asi aj nemám veľmi čo riešiť pri tomto Tavern Brawl, lebo to repete, takže nič nové na svete, dáme si repete. Ako spieval pán Krajíček, nebohý. Čo ti asi nič nehovorí? Nehovorí. No a čo také ti hovorí hlavná téma dňa? Hlavná téma dňa, o tom jsme se bavili, že jo, co tam dáme. No a Kaneovi se nelíbila úplně arena, takže já jsem nemohl si vzít moje oblíbené téma a on se rozhodl, že to budou nejčastější chyby hráčů Hearthstoneu. No, zase, trošku, hej. Arena, mne sa páči téma arena, akurát, že keď si predstavím, že teraz by sme dali prvú časť arény, potom zase 2 týždne nič a až potom pokračovali, tak mi to príde také veľmi rozťahané, že... Pretože arénu do jedného dielu asi nevtesnáme, si myslím. A plus, medzičasom, ak by si náhodou niekto klikol na náš kanál, kde máme arénu ako osobitný zoznam videí, kde už som uploadol aj nejaké to video, tak aj tam sa ľudia môžu priučiť, čo to. Pretože keď si to tak zoberieš, ja to hneď teraz aj spozriem, pretože absolútne si to nepamätám. Áno, už tam máme dva videá. A za chvíľu pribudne tretie. A už máme nahrané čtvrté. A časem ešte určite bude třeba páté, protože ešte sme neskončili. To je pravda. Ešte stále to ide. Takže, no, mne osobne tieto najčastejšie chyby prišli ako úplne v pohode téma, pretože no, keďže som mal teraz šancu pobudnúť chvíľu na ranku 20, tak ako, ja som sa cítil, ako by som hral proti Inkeeperovi, tomu Basic. Pretože to, čo tí ľudia robili, to bolo fakt také, že dvojité VTF. No a tým pádom, možno, že by aj nebolo od veci to spomenúť, pretože možno, že ešte aj niektorí z vás takéto veci robia, ako napríklad Fifinas, však? Tak nějak. Občas takové úplně úžasné chyby dělám, ale občas to není chyba, pozor na to. No OK, tak to som zvedavý teda, že čo z tohto, čo som tu ja vybral, uznáš, že nie je chyba. Čiže ja som si tu vybral takých 10 základných vecí, ktoré som si všimol pri svojich hrách. No a hneď prvá je, to som zažil asi 4 krát, coin plus hero power v prvom ťahu. Čiže dajme tomu, dám coinu a som hunter a dám 2 body damage na face nepriateľovi, hej, alebo Jaina pingne face hráčovi, proti hráčovi. No ono v podstate to je taká blbosť, pretože tá tvoja coina je tvoja jediná šanca, ako získať tempo alebo zakázať tempo nepriateľovi a navyše v tej hre neexistuje hero power, ktorá by bola hodná coiny, keď si to tak vezmeš. Teoreticky áno. Akože čo urobíš? Druid, čo? Ten jeden armor sa môžeš vyprdnúť. To je ono, ale tak jako teoreticky se dají, jsou případy, kde můžeš zahrát coin hero power a je to dobrý. Dajme tomu, že vieš, že máš proti sebe agro a on zahrá v prvom kole toho Leprnoma, hej, tak... No 2-1 obecne. OK, možno, ale posereš si kvôli tomu coinu? Jasně, ale budeš mít board. No, on nebude mít board a budeš se líp vracet do té hry. No, závisí aj čo hráš. Akože teoreticky ešte si to viem predstaviť pri handlockovi, že... U handlocka to je... pokud jsem dobře počítal, tak když máš coinu, tak máš tím pádem na turn 1 5 karet v ruce. Je to tak, že jo? Protože máš extra kartu, 3 plus 1 a ještě tím pádem 6 na turn 1. Vychází to, ne? No nie, lebo coinu použiješ, čiže o kartu prídeš. No ale když to nepoužiješ, tak máš 6 karet, v druhém kole si jízneš kartu, tapneš, máš 8 karet, ve třetím kole tapneš, měl bys 10 karet a ve čtvrtém kole bys jednu overdrawnul, což znamená, že ty svým způsobem tím preventuješ ten overdraw a zároveň i je to, když máš hodně špatnou ruku, že třeba když bys neměl turn 4 play, tak obětuješ ty 2 HP a coinu za to, že si zkusíš líznout tu turn 4 play. No jasne, tak ako tam máš toho Twilight Drakea. Ale je to zároveň i proto, abys neoverdrawnul. Když tapoval každý kol a necoinil to, tak ty to nemůžeš udělat. Hej, ale akože fakt, no keď som videl
Hero Power, teda coin na Hero Power od druida, tak mi to bolo celkom smiešné. Tak proti 2 jedničce to můžeš udělat. Obzvlášť ešte, ak to hráš proti prístovi alebo niekomu, kto má heal a podobne, takže všeobecne, pokiaľ na to fakt nie je nejaká veľmi vhodná príležitosť, tak je to dosť veľká chyba. Čiže pokiaľ nehráš toho handlocka, alebo pokiaľ naozaj, ak som si istý, že hrám proti, ja neviem, agrodeku, hej, a mám Hero Power, ktorou to viem anulovať, tak OK, možno, ale vtedy je lepšie mať už na ruke nejaký 2 a 3 drop, aby som mal čo hrať ďalšie kolá, aby som skrátka vedel to tempo si udržať, ktoré tým získam, alebo si to skrátka niekedy radšej vyžerem 4 damage do faceu, však mám 30 healthov a potom tú coinu vykoním Piloted Shredder alebo niečo s tauntom alebo tak. OK, takže to je prvá vec. No, druhá vec, moje obľúbené, neefektívne karty v balíčku. Kámo, a tvoj obľúbený príklad. Toľko Goldshire Footmanov a Elven Archerov, to som ešte v živote nevidel, ako som videl na ranku 20. Rank 20 proste, no co chceš. Ako to sú tak zlé karty, bože. A najlepšie ešte, keď v prvom kole ti vyhodí Elven Archera a dá ti 1 damage na face, to je úplne krásne. Čiže v podstate jasné, hej, veľa hráčov by mohlo oponovať, že no ale ja som nový hráč, nemám karty, teraz som sa vyťahol s niečím na level 10 alebo 20, hej, že ledva mám odomknuté všetky karty, tie basic, že ja nemám čo hrať. No, tak v tom prípade je zase moja obľúbená hardpawn.com stránka, kde si môžete nájsť. Já mám rád Icy Veins. Alebo aj Icy Veins nie je zlá. Protože tam máš ty basic decky pro každou klasu, je to tam od nějakých dobrých hráčů, a není to prostě, že tam může dát každý, co chce. A jako je to plně bez problémů s tím dát rank 15 s těma dekama, jakože. No, ak vieš hrať, samozrejme. No, pokud nejsi úplně blbý, jak to asi dáš. No, ale ako som vravel, za to, že mám len basic karty, to neznamená, že musím hrať zlé karty, pretože aj tam sa nájdú dobré karty. A stačí si to len upraviť, lebo ten basic deck, ktorý nám Hearthstone v podstate pripravil sám, tak ten je strašne zlý. Čiže ten treba len pozmeniť práve podľa tých Icy Veins návodov, alebo Hardpawn, už podľa toho, kto má ktorú stránku radšej. A skrátka vyhodí odtiaľ Elven Archerov a Goldshire Footmanov a tých Frostwolf Grantov a neviem aký tieto sračky, lebo to je des. A jak získáme pomalu karty, tak můžeme prostě ty basic karty, které nejsou úplně tak dobrý, vyměnit postupně třeba za ty rare, common, které jsou lepší. Takže tím můžeme upravit deck a učit se s tím upravit deck podle toho, jako máš křivku a tak. Presne tak. A v podstate o úprave deckov a takomto tzv. Tekovaní to budeme riešiť osobitne v nejakom dieli, takže to bacha na to, ja to rovno aj dopíšem. Stay tuned. Hej, to sa rovno aj dopíšem niekde, ale nie teraz. Pretože teraz tu mám ďalší typ, ktorý som si všimol, alebo teda ďalšiu chybu, a to je priveľa tauntov v balíku. Ako taunt je super, hej, ale ako ja som stretol Warlocka, ktorý mal, no z toho všetkého, čo stihol zahrať v tej hre, tak mal tam asi 10 tauntov a potom tam mal nejaké healy, ale k tomu sa ešte dostanem. Skrátka, taunt je super, ja viem, pretože vám to chráni ksicht a nemôže vám nepriateľ ísť na face, lenže to je tak všetko, čo tá karta spraví. Tá karta nemá žiadny, v podstate tzv. Ten board impact, čiže nemá žiadny, neurobi nič tým, že ju zahráte. Co třeba bolster? Čo? Co třeba bolster, který dává +2/+2 tým tauntům. Hej, to je tiež úplne skvělá karta. Jo, určitě si kafněte, stojí to prostě, je to legendary, která stojí 40 dustu. Hej. A v podstate tie taunty, no ako ja som hral, už aj neviem čo, ja som hral Mech Warriora, takého úplne agro, a ono v podstate je to dobré proti Facehunterovi, on má len jednu sovu a má strašne sračkové jednotky, ktoré tie vaše taunty smiešné akože vymlátia. A to ma vždycky rozčulovalo, keď som sa snažil hrať Facehuntera a rýchlo zarábať prachy, lebo vždy, keď som narazil na takéhoto nooba v úvodzovkách, čo mal 50 tauntov, tak ja som prehral, lebo som si musel vymlátiť všetky miniony na jeho trapné taunty a potom som nemal čo hrať. Ale pokiaľ budete hrať proti nejakému normálnemu deku s normálnymi kartami, tak tých 500 tauntov je síce super, ale jediné, čo to spraví, je, že to predĺží vašu agóniu o 7 kôl a aj tak nakoniec prehráte, lebo nemáte tam buffy, nemáte tam removaly alebo niečo potrebné skrátiť. Nemáte tam late game miniony.
Protože no většinou ty taunty mají prostě snížený staty za to, že jsou taunty. Třeba Lotový Arena je to 6-5 za 5 taunt, za 6 taunt. Pro příklad Boulder Fist Ogre prostě za 6-7, jako vidíš tam ten rozdíl, prostě 2 HP za to, že prostě máš taunt. Obojí sú to basic karty. Tak, čiže taunty sú cool, ale treba všetko s mierou. No, a toto, čo som spomínal vtedy, je, že ten Warlock mal taunty a heal, tak v podstate, že nechápeme často, ako sa hrá ten deck alebo daná klasa. A to môžem potvrdiť aj zo svojich skúseností, čo sa deje doteraz, že keď som napríklad skúšal hrať toho McMagea ešte zo začiatku, tak ja som vždycky hrával control decky a vždycky mám tendenciu kontrolovať dosku, čo v podstate s McMageom... Však u McMage je to dobře, protože McMage je board oriented ten deck. Hej, ale ten deck, čo mám ja, je viacej taký agro, sa viacej prikláňa k agro, čiže v podstate... Ty chceš hrát agro jenom pokud máš Antonidase, protože pokud ho nemáš, tak ty pak nejsi schopný už ho dorazit, to oponenta. Hej, ale v tomto deku, čo mám ja, to nie je ten klasický McMage s Fel Reaverom a neviem čo, ja tam mám... ja taky nehraju Fel Reavery, ale mám klasický. Len také tie srandičky, také tie low cost miniony a podobne. Jinak Fel Reaver McMage je spíš agresívní než ten tvůj McMage, protože prostě dáš Fel Reaver a jdeš ksicht. Hej, ale ja nemôžem veľmi kontrolovať. Skrátka, nie do takej miery, ako som ja sa vždy snažil kontrolovať. Skrátka, to sa snažím vysvetliť, že... Ale to... Nechápal som ten deck, a ja som vždy chcel kontrolovať deck, teda board, a vždy som chcel tam všetko mu vyčistiť a potom som zistil, že vlastne je ťah číslo 8, ja nemám karty, pretože všetko som použil na kontrol a on vtedy začal vyhadzovať nejaké reálne karty. Čiže jednoducho treba sa naučiť hrať ten deck a zároveň aj tú klasu, hej, pretože Warlock, on nejak veľmi heal nepotrebuje, ako vidím občas Warlocka s anti-heal botom. Handlockovi sa hrajú 2 healboti. Hej, lebo tam, no hej, ale tam je to v rámci stratégie, ale to je tak všetko, že tie karty, ktoré ti cucajú život, väčšinou tam nikto nemá. No a je to preto, lebo Warlock sa to chce umlátiť skôr, ako by potreboval nejaký reálny heal. Třeba Zoom má karty, co ti cucají život, ale tam to není potřeba, protože ten board prostě máš. Ty karty jsou tak efektivní, že ti cucají board control. Hej. A jako nepotřebuješ tolik healy potom a hlavně u toho Warlocka mě přijde, že s basic kartama je to hrozně špatný hrát Warlocka, že prostě je tam milion lepších klas. On ty karty nemá tak dobrý na to, abys ho mohl hrát. Prostě Zoo je dejme tomu levný, spotřebuješ jeden Nax na to, abys to mohl hrát a nějaký rary, commony a prostě basic log se hraje hrozně špatně. No. Alebo hlavne ma poteší, keď vidím, že hrám proti Control mágovi, ktorý mi šľahne Fireball do ksichtu v 4. kole len preto, že môže, hej, pričom, hej, by si to mal ušetriť na to, keď vyhodím booma, dajme tomu, alebo niečo, alebo mi použije ovcu na môjho ako sa volá, Anojotrona a podobne. Čiže skrátka je to len o tom, že pochopiť, ako sa ten deck hrá a práve za to sú dobré návody na hry, jednak návody na YouTube, čiže výhoda je, keď človek vie po anglicky, alebo potom je ešte dobre si hľadať návody, respektíve decky na internete, buď na tých Icy Veins alebo Hardpoint, také, ktoré majú aj popis, kde máte aj napísané, ako hrať mulligan, na čo sa sústrediť. Niektorí dokonca idú tak ďaleko, že spravia 30 metrovú stenu textu, kde vám napíšu presne, že keď hrám tento deck proti tomuto hrdinovi, tak by som sa mal soustředit na toto, hento, hledat také karty. Pokud seš tohle, tak nejlepší ten Ice Veins, je fakt úplně ke každému deku prostě napsaný, co je proti tobě dobrý matchup, co je špatný matchup, co chceš prostě mulliganovat v tom matchupu a kdy chceš prostě přejít třeba mezi z control na face a je tam prostě rozepsaná tak detailní strategie toho deku, jsou tam i komba toho deku a tak. Hej. No vrajím, to záleží aj od autora, na Hardpowne to záleží od autora, lebo väčšinou tam niekde nájdeš len, že no toto je deck, hotovo. No. Alebo že dostal som sa s tým na rank 5, no dobre, super, ale... Na Ice Veins to tvoří Sotl, což je nějaký profesionální hráč a dává tam k tomu ten detailní popis, něco bere jakoby třeba z Tempostormu, jakože deck, trošku ho upraví podle sebe a dá tomu prostě ten popis z jeho zkušenosti svým způsobem. Ale na toto dám ešte aj odkaz na tú stránku hearthstoneplayers.com, tam tiež tam aj Fate Tukarma robí rozbory deckov a presne, že
deky, ako ich hrať, ako hrať proti ním a sú tu aj nejaké zaujímavosti pre nováčikov. Takže Jo, tam jsem se díval, no, našel jsem od někoho návod na Hybrid Huntera a jako docela mi to pomohlo, dal jsem s tím myslím ten rank 6, že vlastně to pomohlo dát ten rank 6 s tím. Vidíte, a keď to pomôže aj takému Fifinasovi, no tak prečo by to nepomohlo aj vám, priatelia? A tak většinou tady tohle hraní deku je prostě o tom si to ohrát prostě, že potom zjistíš ty limity do deku, když odehraješ třeba 10 her. Já když jsem začal hrát toho Midrange Huntera, tak prostě jsem hrál se svým kamarádem, který má Golden Huntera a hrál hlavně Midrange a prostě neměl jsem problém s ní vyhrávat, ale potom když jsem hrál sám, tak jsem prostě prohrál 5 her v kuse. A potom jsem zjistil, co jsem dělal za chyby, a zjistil jsem, že ten deck má prostě takový a takový limity a nemůžu si dovolit udělat to a to a potom už jsem věděl prostě co a kdy a najednou jsem začal vyhrávat. Presne tak. OK, všetko? No. A dostávam sa do polovice, toto už je 5. bod asi. A to je, no, zlé používanie zbraní, bože môj, Ježiš Mária, Jozef Kristus Nauč sa mluviť, Jozefe. Počkaj. Ešte raz. Zlé používanie zbraní a kariet celkovo. No. Moje obľúbené kombo, Warrior, v druhom ťahu vyťahne Fiery Vinax a šláhne mi do faceu za 3 body damageu. Hele, ale ono to jde hrát třeba, protože když hraješ nějakého Agrovariora, který tam má prostě zbraně, charge. Presne to a máš na ruce 2 zbraně. Presne to čekám od ranku 20 hráčov. Ti to se docela víš s tím deckem, jako si myslím, to je takový druhý Face Hunter. A inak ešte čo sa mi stalo, čo bolo veľmi vtipné, že dokonca v prvom kole vykojnil Var X a šlahol mi do ksichtu. No a v podstate teda, prečo je to chyba? Čo keby si na to povedal? Prečo je chyba v druhom kole dať si zbraň, ako Warrior dajme tomu a šláhnuť nepriateľový face? No, protože ta zbraň je od toho, aby si získal tempo a jakoby zahrál board, protože většinou mají zbraně 2 a víc chargeů, což znamená, že tím zabiješ 2 miniony a potom zahraješ v tom kole, kdy zabiješ to druhého svýho a tím si získáš board. No a další blbost úplná je, že zahraješ Arcane Missile, což je taková ta mage karta, která šlehne 3 damage na hodinu rozdělený mezi enemy a zahraješ to prostě na prázdnom boardu pro 3 damage. A teraz ale priznaj sa, robil si to? Jo. Ja tiež. Lebo to hneď, ono to stojí 1 manu, no tak to musím zahrať. Prostě 3 face damage za 1 manu, to prostě chceš, potom si někde přečetl taký. Lebo to je tempo play, chápeš? To isté ten Elven Archer stojí 1 many, no tak to zahrám v prvom kole na prázdnu dosku, ne? Přesně. A potom si přečetl prostě nějaký návody na tom Icy Veins, viděl nějaký videa. Ne, tohle nedělej, nehází ty Arcane Missiles na prázdnou bodu, ty blbče, ne, prostě nehraješ Elven Archer na prázdnou bodu, to je o to, abys to házel na miniony, ty hovado jedno. Presne tak, napríklad nechám si to do 3. kola, keď oponent zakastí horčicu, čiže Master for Battle, vyťahne si tam 3 Silverhand rekrutov, ktorí sú 1-1 a potom môžem zahrať Arcane Missiles a dúfať, že to trafí aspoň jedného z nich. Já jsem, když jsem teďka hrál na tom rankedu, tak jsem docela často potkal Paladina a s tím Midrange Hunterem jsem zjistil, že když on zahraje Master, tak není dobrý hnedka hrát prostě Unleash a tradeovat to, že prostě chceš počkat na tu value z toho Juggler Unleash komba, že on ti potom získá to, že máš na stole několik těch psů a to ti dá úplně nehorázný tempo zpátky. Áno, a i když to dostal prostě 6 damage víc do ksichtu, tak prostě se vyplatí počkat to 1-2 kola na to, abys mohl zahrát to kombo. No, pretože ono v podstate, aj keby si bol ako klasický Fifinas, že Knife Juggler pôjde do faceu 6 krát, tak ešte stále tam máš tých 6 psov, ktorými tých 6 Silverhandov vieš zrušiť. No. Ja už som videl, ako ty hráš RNG karty a teda poviem ti, máš sa čo učiť. Impulzy za 2, proti mne, impulzy za 4, impulzy za 4, impulzy za 4. Ale zase nikdy nevieš, pretože keď som pozeral tie majstrovstvá sveta, tak tiež nejaký Aziat mal implóziu za 4 a tak si zapratal dosku, že mu to prehralo hru, takže... On totiž nemohl zahrát, myslím, že nějakýho taunta a on... Bol proti Freeze Mageovi. Něco prostě nemohl zahrát, myslím, že... nemohl zahrát Malganise, myslím. Hej, toho tam že mal. A na to prohrál
A ještě jsem ti posílal jako docela vtipný screen s tím, jak jsme rozbili o sebe 2 shreddery a mně vypadl Doomser a oponentovi vypadl Vitality totem. To je cool. Aj, dobre, čiže toľko asi ohľadne zbraní a kariet, že používať to v čase, keď treba. Ak náhodou máte kartu, ktorú neviete, že či hráte dobre, tak internet je plný rád, alebo prípadne otk.podcast@gmail.com veľmi radi. Napište nám, Fifi nás pokoučuje, Kane už stejně dal rank 15, takže už nepotřebuje Senpai. Presne tak, ja už som profesionál. Už zvyšok zvládnem. No a tým pádom by sme mohli zvládnuť sa presunúť na ďalší bod, ktorým som nazval tak pekne poeticky, že smork. Čiže kedy ísť face a kedy tradovať minióny. To je ďalšia vec, ktorú mnohí hráči nevedia na tých nižších leveloch. No v podstate závisí to od štýlu, aký hráme a od tej klasy, ale mne sa stále stáva, že jednoducho ja vyhodím niečo na dosku, oni idú face. Vyhodím si druhý minión na dosku, idú face. Vyhodím tretí, stále idú face. A potom odrazu zistia, že v 5. kole nemajú žiadne minióny, ja ich tam mám 6 a skončili. No, tak nějak to bývá, no, protože když jdeš face, tak tím pádem oponentovi dáš prostor pro to, aby udělal efektivní trady. Ako fakt, ja keď som dostal Fireball v 4. kole do hlavy, tak ja som sa tak smial. No v podstate k tomu ani nemám veľmi čo povedať. Je to vec, ktorú sa treba len naučiť z hrania, pretože ja tiež niekedy s tým ešte, niekedy, nebudeme si klamať, ja s tým mám doteraz problémy, že tiež niekedy idem face, ale mohol som radšej mu zničiť a nechám mu tam nejaké 2 trapné minióny, ktoré mi nemajú čo spraviť a potom v ďalšom kole sa ukáže, že tie minióny som mal zabiť, pretože on si ich buffne, alebo... Hlavne proti Paladinovi musíš tradovať board vždycky skoro. No to určite, tam... No ako som povedal, záleží čo hrám a proti komu to hrám. Ale ako som vravel, že niekedy zase sa mi stalo, že išiel som na minióny a myslel som si lethal, alebo že niečo som vytradoval, niečo som išiel face a potom mi presne tie 2 damage chýbali buď to na doske alebo na face, aby som to uhral. Takže... Proste vždycky procedur počítaj, jestli nemáš lethal, takhle. No, ale ako, čo sa týka tohto, že kedy ísť face, kedy tradovať minióny, to nie je nič, čo sa dá povedať ako pri, čo ja viem, coinení, ako pri tauntoch, že nemáte tam 15 tauntov v balíku, to je jasné. Pri tomto to je fakt len hrať, skúšať, dakedy treba ísť face, dakedy treba ísť minióny, zistím, či to bolo dobré, či to bolo zlé, z toho sa poučiť, čítať nejaké návody, prípadne si pozrieť nejaký stream nejakého človeka, ktorý to vysvetľuje, že čo ako, lebo fakt ako je to len o tom hrať a naučiť sa to, že to nie je, ako je to chyba, ale nie je to chyba, ktorú by sme vedeli odstrániť takto za 2 minúty tým, že povieme 3 vety k tomu. Tak třeba u toho midrange huntera to je docela jednoduchý, z začátku prostě traduješ a jakmile v tom 6. 7. kole hráš tu highmanu booma, tak prostě už jdeš prostě do ksichtu a rushuješ. Ale zase to není normální midrange deck, je to spíš takový spíš agro midrange deck, něco na pomezí, ale takový klasický midrange deck je paladin a tam většinou jenom traduješ a získáš board. No a potom jsou control decky a u těch většinou chceš jít prostě všechno tradovat a potom tady jsou ty agrodeky a u těch je to jako jak kdy, třeba zase zuje agrodek, ale chceš tradovat. Ale zase máš face hunter a to prostě už od názvu to jako název vypovídá sám o sobě. No však ako je ten môj obľúbený obrázok, že ako hrať face huntera. Jo, zalepit celou obrazovku a nechat tam prostě akorát tvoje miniony a jeho obličej. Hej, tvoja časť plochy a jeho ksicht, hej, však obrázok hodím aj do videa, aby to bolo každému jasné. No, čiže, ako som povedal, to nie je nič, čo sa dá naučiť hneď, ale čo sa dá naučiť hneď je náš ďalší bod a tým je zlá mana curve. Čiže zlá krivka many, alebo ako to nazvať, neviem, ako by sa to dalo preložiť. Čiže v podstate, ako by som to popísal. Jednoducho, keď začíname hru, máme 1 bod many. A teraz neberiem, že sú karty ako Wild Growth a Innervation a podobne. Klasicky berieme nejakého hru ako je. Čiže máme prvý bod, 1 bod many v prvom kole, 2 body v druhom a tak ďalej až po 10. kolo. No a tým pádom mana curve je v podstate od 1 po 10 a tak by sme mali mať aj tie karty. Čiže napríklad, ak to spravíte ako ja som spravil, že som si
napakoval balík 30 kartami, ktoré boli strašne super podľa mňa a boli fakt OP. Akurát že třeba vynechal 4 drop, tak seš úplne... 4 drop som nemal žiadny, 3 drop som mal 1 a všetko som mal tak 5 a viac money, pretože to boli fakt silné a dobré karty. A potom som šiel do hry a prvé 4 kola som nemal čo hrať a kým som prišiel v podstate do 5. kola, kde som prvý raz mohol vyhodiť miniona, tak mi ostalo asi 15 healthov. Takže v podstate to nebolo dobré. A viac menej treba si to vždycky všímať. Ono, tuším, to funguje tak, že keď si klikneš na ten deck, ktorý máš. Ale stačí, nemyslím, že na to najet a ono ti to vyjede nejak, jak to je. Hej, a ono, tuším, že klikneš asi na ten názov, alebo čo, napravo hore. Najedeš na ten, jakoby, když si rozklikneš deck, tak najedeš úplně nahoru, jak máš prostě ten obrázek toho hrdiny, od kterého to je název. Tam. A tam sa nám ukáže takzvaná tá mana curve. A ono, čo sa odporúča, samozrejme sú výnimky, rôzne deky jedno s druhým, ale vo všeobecnosti také zlaté pravidlo sa odporúča, že mať v podstate taký jeden hrb tam mať. Čiže v podstate mať čo najviac minionov, čo sú v tom strednom pomedzi, to znamená 3 až 6, stoja 3 až 6 many, aby ste ich mohli hrať a všetko mimo toho by malo byť menej ako tieto. Čiže v podstate máte tam potom taký kopček hore. Ale tak to je spíš do toho midrange, ale i tak občas ti to tak nevychází. No jasné, občas to tak nevíde, samozrejme v aréne tam tá krivka bude kadejaká, hej a podobne. V aréně to chceš tu křivku dělat tak, aby byla dobrá a většinou je důležitý mít tam určitý počet 2 dropů a tak, ale o tom si povíme v nějakým speciálním díle. Tak. Čiže treba si to len uvedomiť, hej, že vždy keď si postavím balík, alebo keď si stiahnem nejaký z internetu, niečo naklikám, vždy si treba pozrieť mana curve a v podstate už aj to nám napovie, že ako by som mal ten deck hrať. Že napríklad za to sa ten deck volá midrange, hunter alebo druid alebo čo, lebo väčšinou tam bude mať miniony za 4, za 5 many, hej, a podobne. Čiže v podstate v mid-game začína tá jeho krivka alebo tá jeho silnejšia časť hry. No a viac menej len si to ustrážiť. Agrodeky väčšinou sa vyznačujú tým, že začínajú vysoko, pretože majú tie lacné karty do 3 many a potom tá krivka ide rapidne dole. Klidně nám můžeš dát pak jako ukázku křivku Facehuntera. Já ti klidně pošlu mýho Facehuntera, který má... To mi môžeš poslať, to tam určite veľmi rád dám. Úplně geniální křivku to má. Skrátka, len si to treba všímať, pretože tá mana curve nám jednak povie, ako ten deck sa má hrať. A za druhé, čo s tým aj súvisí je, že treba mať v podstate na každé kolo nejakú kartu. Nie vždy nám príde na ruku, ale je dobré tam mať, aby som mal čo zahrať v každom kole v podstate. Aby sa mi nestalo, že 3 kola budem tam sedieť ako taký Ignác, nemám čo robiť a vychytávam damage od všetkého, čo nepriateľ hodí na dosku, pretože ja mám karty až od 4 many. Alebo zase, aby sa nám nestalo, že si vyhádžem všetky karty do 7. kola, potom mage dá Flame Strike, mne to všetko zdochne a zistím, že mám 2 karty na ruke. A další věc, co souvisí s mana curve, je floating, o kterém jsme se bavili už, myslím, že ve 3. díle, kdy jsme probírali, jak se zlepšit. Je to, že nesmí vám ideální je, aby vám prostě nepřibývala v tom kole žádná mana. Vy že jste úplně celý potenciál toho kola tím, že nemáte žádnou manu volnou. Tak. Čiže v podstate tiež si len pozrieť, že aké má možnosti a ako využiť tú manu čo najlepšie. Samozrejme niekedy sa tomu nedá vyhnúť, ale aspoň nad tým, keď už nad tým človek aspoň rozmýšľa, ja napríklad ako som začal rozmýšľať nad tým, že ako nefloatovať manu, tak už aj to sa mi, aj vďaka tomu sa mi trošku lepšie darí hrať túto hru. No a tým pádom ďalšia vec, čo som si tu napísal, je zlý mulligan. Mulligan to je na začiatku hry, v podstate keď máme možnosť vidieť tie 3 karty alebo 4 karty, čo máme na ruke a možnosť ich vymeniť za nejaké náhodné iné z nášho balíku. No, toto je tiež vec, ktorá je ťažká, ktorú doteraz poriadne neviem a ešte sa to len učím, ale v podstate o čom to je? Povedz nám ty. Je to o tom, že je ideální věc s tím deckem, co chcete proti kterým klasám mít na ruce a co nechcete, což znamená, že třeba když já z toho svého midrange huntera uvedu, tak když jsem proti agrodeku, tak rozhodně nechci mít na ruce Savannah Highmane nebo Doctor Boom. Naopak, když jdu proti Warriorovi, tak s radostí si klidně tu Savannu nechám na ruce od mulliganu klidně. A
Ideálně prostě si většinou nechat ty 5 plus dropy na té ruce a je dobrý, abyste měli tu dobrou křivku a měli jste co hrát na každém kole, když hrajete třeba midrange. No v podstate, hej, to súvisí s tým predošlým kolom, že hľadám vždy tým mulliganom, v podstate hľadám nejaké karty vhodné proti tomu súperovi, proti ktorému hrám, čiže hľadám ideálne tie 1 až 3 dropy, aby som to mohol hrať v early game, aby som mal čo hrať vôbec. Takisto, ak viem, že idem proti, ja neviem, vidím mága, tak na 90% v mojom prípade to bude ten Mech Mage, ktorý bude mať veľa lacných minionov na začiatku, čiže aj ja si chcem nechať na ruke buď to lacné miniony, alebo dajme tomu ako Warlock tam chce mať Dark Bomb, alebo niečo skrátka, aby som mal odpoveď na ruke, keď on začne vyhadzovať miniony, aby som to mohol ničiť a nejak ho ukontrolovať. Čiže v podstate mulliganom sa zaoberá dosť veľa videí na YouTube, aj dosť veľa osobitných článkov, takže odporúčam niečo si vyhľadať. A dobré guide na deck mají väčšinou napsaný, co proti čemu mulliganovat. Proti každej klase. A dokonca jeden som zažil, že každú klasu mal ešte rozdelené podľa najhranejších deckov, čo bolo úplne mega brutál. No dobre, a predposledný bod, ktorý som si tu vypísal, je tzv. Zlý sequencing. Čo je to sequencing? Je to v podstate hranie kariet v správnom poradí. Napríklad tuto asi aj dám, ja som si normálne nahral video, ja som na 20. leveli stretol Magniho, čiže chlapec zaplatil $10 za obrázok ligotavý, za čo mu gratulujem. No dôvod, prečo som si to začal nahrávať, bolo, že v prvom kole vyhodil Vispu. Dobrý, no jako Magny a vyhodí Vispu, fakt jako od Magnyho bych čekal, že to bude nejaký Valedvar, jako. No, veď ja som tiež a schválne, že toto bude určite lovec odmien, takže to si zahrám, že bude sranda, no ale keď v prvom kole vyhodil Vispu, čo je 1-1 za 0, čo sme spomínali minule. Přece, za 0, Kejne. No, v prvom kole za 0, to bol jediné, čo vyhodil, čiže wow. Keby vyhodil Vispu a Warbota, hej, alebo niečo, čo stojí 1 drop, tak si poviem, že dobre, asi má nejaký plán. No, ale k tomu sa nechcem vyjadrovať, aj keď zase Vispa je užitočná, pretože napríklad, keď nemáš doktora Boom, tak v 7. kole môžeš zahrať Ježiš, už som zabudol, ktorá to bola. Vargolem a 2 Vispy, no, a to máš to isté. A k tomu 3 Matter Bombery. No, ale späť k sequencingu. Že potom ešte čo urobil, tesne predtým, ako som mu rozbil jeho platiaci face, bolo to, že on použil Hero Power, dal si 2 tie armory a potom vyhodil na dosku Lowly Squire, čo je, tuším, 1-2 za 1, ak si to dobre pamätám. Inspire gain +1 attack. Áno. Čiže a Inspire funguje až keď stlačíte svoju Hero Power, čiže čo ten chlapec mal urobiť, mal najprv zahrať toho Lowly Squire, potom použiť Hero Power, dostal by 2 body armoru a jeho Lowly Squire by zrazu bol 2-2. No bohužel... A další věc, co se váže k sequencingu, tak je, že si prvně lícnete kartu, že už jsem viděl tolik a tolik Warlocků, potkám to i klidně na tom ranku 6-7, že prostě zahrajou svůj tah a jenom, hele, mě zbývají 2 rany, dobře, tak já tapnu. To je špatně. To robím doteraz. A strašne sa za to neznášam a vždy si plieskam hlavou o klávesnicu. A najviac to zabolí, keď minieš si všetky body money, použiješ tab, aby si minul tie posledné 2 a príde ti práve niečo, čo by ti vyhralo hru. A nebo ovlivňuje ten tah. A to je prostě největší chyba. Vždycky, když máte třeba, kdybyste měli třeba na stole loot hoardera a chtěli s tím tradovat, tak prvně to tradenete, abyste tu kartu dostali. Presne tak. Čiže to je tiež len dávať si pozor na to, čo hrám, ako hrám a zahrať to v správnom poradí, čo v podstate naväzuje na môj posledný bod, ktorý som si tu vypísal, a to sú rýchle kolá. No, nieco mi to říká. Toto bol aj môj problém, teda ešte doteraz je, ale už sa snažím na tom pracovať a v podstate keď hrám rýchlo, tak potom na 90% si poseriem aj ten spomínaný sequencing, pretože rýchlo niečo hodím na dosku a posuniem kolo, lebo ako, ja neviem, asi sa ponáhľam niekde, neviem prečo. No, ono ten ťah trvá 1,5 minúty, ak si to dobre pamätám. Tak treba tu 1,5 minútu
využiť v podstate, pokiaľ nie je zahraný Nostromo samozrejme, ktorý to stiahne na 15 sekúnd, ale to nejdeme teraz riešiť. Čiže v podstate o čom ide? Treba si vždy rozmyslieť, čo chcem a ako chcem zahrať. Tedy sa mi nestane, že použijem Hero Power a potom hodím na dosku kartu s Inspire mechanikou, hej, alebo že tapnem až ako posledné. A takisto sa mi aj nestane to, že si poseriem celé svoje kombo, ako napríklad, čo sa mi stalo minulé, to som mal chuť concednúť, akože aj keď som vyhrával, ale mal som normálne už len za to concednúť, lebo som to posral. Hral som Roga, mal som na ruke Sharp Sword Oil a keďže som sa ponáhľal, som nejak si neprečítal popísať karty a ja som nevedel, že to je kombo. A ja som ako prvú zahral Sharp Sword Oil a môj minion nedostal plus 3 damage a keby ten nepriateľ nebol rank 20 bez kariér a bez znalostí, tak kámo, ja by som bol tak prehral, pretože práve kvôli tomu, že ten minion nedostal tie plus 3 atak, s ktorým som rátal, tak ja som nemal lethal. Čiže ešte jedno kolo sme to museli naťahovať, on potom vyhodil nejaký trapný taunt, čo neviem skade tam mal, ale tak rank 20, tí môžu mať hocičo v balíku a tým pádom som si to celé predĺžil ešte o 2-4 kola, len kvôli tomu, že som si posral, že som to urýchlil, že som skákal, jasne, dám si oil, tomu tam prasnem, toto dám na dosku a vybavená vec, no a nie. A v podstate dobrým príkladom je napríklad Rope Coach, čiže teda Life Coach, známy to streamer z Nemecka, ktorý jednoducho on hrá až vtedy, keď mu tam beží ten rope, čiže tá rozbuška, keď už mu tam zápalná šnúra, keď tam horí, tak až vtedy začne hrať, pretože čo on robí tú minútu 20, on rozmýšľa, on skrátka rozmýšľa, čo urobí, ako urobí, či je toto najlepšie, čo môže spraviť, čo môže urobiť nepriateľ, pretože na to treba tiež vždycky riešiť, že ten nepriateľ má svoj plán a má nejaké karty na ruke, ktorými nám môže teoreticky posrať naše plány. A v podstate až keď už si je istý, že OK, lepšia možnosť nie, až vtedy začne robiť, čo robí. A víš, proč nemůže Rope Coach hrát Patron Warriora? No, lebo to má dlhé animácie. Teda už vlastně nemůže hrát. Tak už teraz teoreticky by možno aj mohol, no, kto vie. Ale napríklad na tých majstrovstvách sveta to bolo krásne vidieť, že tam ropoval skoro každý. A nie preto, že by to bol akože BM, hej, že zdržím ťa, nie, to bolo fakt, na tých ľuďoch bolo vidieť, že on rozmýšľal nad každou možnosťou, no pretože samozrejme ide o majstrovstvá sveta, o ťažké prachy, prestíž, sponzorov, hej, a teda, čiže im ide tam asi o viacej ako mne, keď sa chcem dostať na rank 20, ale v podstate je to isté. Či už hráme o rank 20, o rank 5, o legendu alebo majstrovstvá sveta, vždy treba si to radšej rozmyslieť a radšej ropovať 4 krát za sebou, ako to tam naklikať a potom skončíte ako ja bez buffu na miniona, lebo neviete použiť kombo kartu. No, oni prostě přemýšlí nad každou variantou toho tahu a přemýšlí, co může mít tvůj oponent a i kdyby prostě už měli tu play vymyšlenou, měli všechno projitý, tak prostě budou roupovat a přemýšlí třeba tak dopředu. Alebo si to ešte aj skontroluje, či náhodou nezabudol niečo použiť, alebo či naozaj, keď to použije v takomto poradí, či je to správne poradie. Jako třeba, jestli prostě nerozbít jako první šeldra a tak dále a tak dále. Prostě tam jde fakt o hodně, takže fakt roupou skoro všichni úplně pořád. A jako byl extrém, kdy prostě Rope Coach roupoval proti Trumpovi prostě na prvním kole a na druhém taky, a pomzal nakonec jenom Vinexu a na třetím roupoval zase a tak prostě to pokračovalo. Trump prostě potom už se nastrál a začal tam skoro vytrvávat. Stáva sa. No dobre, tak v podstate toľko mojich 10 najčastejších chýb hráčov v Hearthstone. Máš k tomu čo dodať ešte, příteli? Nemám k tomu co dodat, řekl si to pěkně. Pár chyb jsem k tomu dodal, kdy může být výjimka. A řekl, že jsme to tak krásně zhrnuli, možná jsou některé chyby, které jsou ještě důležitější, a možná jsme přehlídli, tak pokud byste věděli, tak samozřejmě nám nezapomeňte napsat. Presne tak, otkpodcast@gmail.com. Tak. Tak, no a keď už toľko rozprávam, tak asi to aj uzavriem. Pretože... Nechtěl jsi ještě třeba tým na závěr? No, veď práve týmto chcem celé uzavrieť.
Já jsem se, že už to chceš uzavřít nie, úplně. Nie, ja to mám všetko premyslené, mám to tu pred sebou, to vidím, ako by som to sám bol napísal. Že bys to sám teď napsal. Kurňa, ako vieš, ty si až daj veštica. Já jsem úplný medí Fifinas. Na médiu, aby si potreboval takúto peknú leboku. Nejak z nej odbúda, kurňa. Mám tu teplo v tej izbe, normálne sa vyparuje z tej lepky. Kto vie. No, ale každopádne, tip na záver, priatelia. Tentokrát mám taký trošku vážnejší, čiže žarty bokom. No, Battle.net autentifikátor. V podstate pred asi 3 týždňami mal niekto na Reddite veľký problém, totižto niekto sa mu nabúral do jeho Battle.net účtu, kde mal samozrejme jedinú hru, čo hráva aj Hearthstone. No a mal tam niekoľko tisíc dolárovú kolekciu kariet. Mal tam zlaté karty, mal tam neviem koľko dustu, jedno s druhým. No a čo tento srandista hackerský spravil bolo, že dustol mu všetky karty, čo mal. Z toho dustu pokraftil golden legendárky, to dustol a takto to robil dookola, až nakoniec ten chlapec skončil v podstate bez kariet, bez dustu, bez ničoho. A potom napísal teda na support Blizzardiacky, že teda by chcel, aby to nejak vyriešili a oni mu povedali, že máte smolu, lebo nepoužívate ten autentifikátor, čiže ako nejdeme to riešiť. Takže ahoj. Ďakujeme za tvoje peniaze a čas, ktorý si zabil hraním hry. Čiže ako som sa to dozvedel, ja hneď som si toto tu spojaznil a tým pádom mi napadlo, že asi by to možno bolo dobre na to upozorniť, pretože ja osobne som free to play, že ja som do toho nedal ani korunu. Co tvých 60 živých žípeků? To bol darček na narodeniny. Ale teoreticky, teoreticky v mojej kolekcii je jednak prdnutých reálnych, ja neviem, 50 libier, alebo koľko to stojí? Alebo 70, ja už neviem. A plus ten čas, čo som zabil už len tým hraním a zhromažďovaním tých kariet. Čiže a práve tu prichádza do hry ten Battle.net autentifikátor. Čo to je? Je to v podstate program, ktorý nám vygeneruje nejaké náhodné číslo, ktoré raz za čas musíme zadať, keď sa logujeme na Battle.net. A kto tento autentifikátor nemá, tak ho nevie si spojazniť a tým pádom sa vám nevie dostať na účet. Pretože vtip je v tom, že ten autentifikátor sa vám nalinkuje priamo s vašim účtom. To znamená, že ak by vám niekto ukradol, napríklad ak by som ja ukradol Fifinasov účet a viem, že on používa ten Battle.net autentifikátor, tak ja si nejaký stiahnem, akurát, že ten kód, ktorý mi vygeneruje môj autentifikátor, sa nebude zhodovať s tým, ktorý by platil na ten účet, pretože Fifinas bude mať vlastný autentifikátor. Čiže tým pádom je to úplne bezpečné a pokiaľ náhodou niekto nevie obísť ten autentifikátor, čo si myslím, že asi sa ešte ani nestalo, tak tým pádom nemá šancu sa cez to dostať. No a ako ho môžeme získať? V podstate sú dva spôsoby. Môžeme si ho kúpiť za asi $10. Budeme mať normálne, je to ako kľúčenka a je to len taká hovadina, ktorú potom to má, tuším, jeden gombík, Miky to má, vie, že to používa na World of Warcraft. Tuším, že tam stlačíš nejaký gombík, vygeneruje ti to nejaký 7 alebo 8 miestny kód, číselný, ktorý tam zadáš pri logovaní a si bezpečí. No alebo druhá možnosť je poriešiť to ako ja, nemám telefón po ruke, alebo bohužiaľ, môžete si stiahnuť takú aplikáciu zadarmo, odkaz na to dám aj do popisu videa, aj všade možne. A v podstate ty si len stiahneš program, v nastaveniach Battle.netu na stránke, na to spravím aj video, ktoré by už malo bežať tu, ak to pozeráte na YouTube, tak v podstate len to prelinkujete so svojím účtom, ten autentifikátor, čo si stiahnete na telefón a ako som povedal, občas je to akože tzv. Ten voprus, že raz za čas vám to na vás vybafne, že zadaj kód, tak potom musíte zase zobrať telefón do ruky, zapnúť si to, spojazniť a zadať tam ten kód. Ale zase myslím si, že raz za týždeň alebo za dva, keď to na vás vyskočí, zadať 8-miestny kód z telefónu alebo z tej krabičky je určite lepšie, ako potom prísť na svoj účet a zistiť, že máte iba basic karty a 0 dustu. Takže asi tak. Čo ty používáš autentifikátor? Nepoužívám, protože jsem to nevěděl a hlavně nemám mobil s operačním systémem Android, takže já mám smůlu. Loser.
Ale ono to tuším aj nejak cez iTunes Stejné. funguje. Já si to s tou nikdy vyřídím. Tak ale čo čakajú človeka, ktorý nemá ani na trapnú webkameru? No? Už druhýkrát, shots fired. Já se jdu někam prostě zaklít do koutu a kašnu na tebe. Tak, Ještě už ty nejsem, tohle je poslední díl. po tú kožušinu, na ktorej spávaš na kameni, alebo kde telefon bez Androidu. Ježišmária. Ale inak neviem, či sa to nedá stiahnuť aj pre iTunes alebo nejakú takúto sračku. Tak jako teoreticky by to šlo, že jsou simulátory pro počítač, prostě, který ti vygenerují to mobilní prostředí, takže tam by to šlo, ale prostě na sraci mě to bylo. Hej, teraz to pozerám. Ak máš telefon, ktorý ti zvláda Google Play, Nezvládá. tak to môžeš stiahnuť. Potom ak máš nejakú iShit, ako je iPhone alebo nemám. iPod, BlackBerry, Nemám. nemáš a nejaký Zune, čo je neviem čo. Nemám. Ani Windows Phone 7 nemáš? Nemám. A predpokladám, že tvoj internet ide cez medený drôt a tvoj počítač poháňa škrečok v dyname. Tak to vypadá. Aj bože. Ja ti gratulujem. No dobre, tak tým pádom to je, čo sa mňa týka, ja tu mám všetko. Pán kolega, nejaké záverečné slova? Pan kolega závěrečné slova nemá rád a proto předá druhému panu kolega. A druhému, pane kolega, už ani ty nevieš rozprávať, som ťa nakazil. No, ty tady rozpráváš jako hovado a co chceš. Tak čo čakať, ja som hovado. A nehanbím sa za to. Ty špína jedna. Čo? Tak som sa sprchoval. No, dobre, skôr než to naozaj stratí aj tú trošku úrovne, ktorú... Čo? Počkaj. To som nejak zle povedal. Než to stratí aj tú minimálnu úroveň, ktorú sme tu nastolili, tak možno. Tak by som to teda ukončil. Čiže, priatelia, ak si to vydržali až sem, ja vám gratulujem naozaj, pretože to chce gule. To Ale každý nechci nezvládne. říkat, ale říkáš to sám pro sebe. Aha. OK, no tak, ale nie, vieš čo, ja verím. Ja verím, že nejaký ten jeden človek to normálne vydržal až sem, že to nevypol. I can fly. Ja si myslím, že nejaký človek si to pustil popri Hearthstone a má iba jeden monitor a nemôže nás teraz vypnúť a je príliš lenivý dať Alt-Tab a podobne, takže pre toho jedného človeka, čo to takto spravil. Ja sa s vami lúčim, ďakujem pekne za pozornosť a ak sme vás veľmi nevystrašili, tak dovidenia o týždeň. Čau.